Keby, že mám tu možnosť sa zamestnať, aby som mohla niečo dopadať viac. Osud Katky a jej chorého syna Vladka nás veľmi zasiahol. Sen malej Martinky, aký tu ešte nebol. Ja by som chcela, aby som zarobila ockovi peňažky. Chcem veľmi, aby som postavila na nohy. V siedmom nebi, v nedeľu o 20.35 na Jojke. V siedmom nebi vám prináša nový Opel Corsa.